A je to tu. Osviežujúci krém na nohy. Milé dámy a páni, určite si ho zamilujete, pretože má vynikajúce účinky. Veľmi krásne sťahuje opuchy, osviežuje nohy. Vy, dámy, ktoré vo svojej práci nosíte lodičky, ho oceníte, pretože si vy normálne môžete vaše nôžky natrieť cez silónky a silónky nie sú mokré, ale vaše nohy pocítia úľavu okamžite. Budete cítiť taký chladivý, upokojujúci účinok a hlavne vám tie nohy ako keby sa zbavili toho oťaženia, tej ťažoby na tých nôžkach. Je naozaj výborný, ja ho milujem ho preto, že vlastne môžete ho použiť aj na krčové žily. Ja som mala operované koleno a veľmi dobre robí aj na opuchy na kolená, čiže opuchy sťahuje, dobrý je na krčové žily, na okamžité uvoľnenie napätia v nôh. Keď máte napríklad tak akože chrbticu alebo krk je trošku stuhnutý, zoberiete si tento krémik a jednoducho si ho krásne vmasírujete do tam, kde potrebujete, pretože on vlastne tým, že obsahuje rozmarín, eukalyptus a metu, uvoľňuje svalstvo. Čiže aj pri takých dobrých svalovkách, keď si proste začnete cvičiť, tak tento krém vám naozaj veľmi krásne uvoľňuje svalstvo a tie svalovky nie sú potom také náročné na zvládnutie, ako keď tie svaly začnú pracovať a sú stuhnuté. Čiže naozaj tento krémik nesmie chýbať v kabelke ani jednej z vás, pretože je veľmi, veľmi, veľmi kvalitný, dobrý, ale čo je veľmi dôležité, má okamžitý účinok. Osviežujúci krém na nohy nesmie chýbať v žiadnej domácnosti. Píšte mi do správy, ak máte záujem vyskúšať. Ahojte!